Ty kokos, ja fakt neviem, jak sa dlho poznáme, ale podľa mňa tak od 14 rokov sa poznáme. Že tak, neviem, 16 rokov to určite bude. Ja vám asi neviem presne úplne povedať, odkiaľ, asi ani Rest vám to nebude vedieť povedať, ale zhodneme sa asi na tom s Restiakom, že ja som mal, dajme tomu 14 a kamoš, ktorý mal 17 vtedy, tak on ma zobral do fitka. Ešte v Kultúráku, v Dubnici je úplne najstaršie fitko, čo je z Dubnice úplne prvé fitko, čo tam bolo, tak on tam chodieval cvičiť a hovorím, že Igor, niekedy pôjdem s tebou, nie? Jasné. A Resto už nejakú dobu cvičil, on je tiež od mňa o 3 roky starší, tak ja som mal asi 14 a vtedy som tam stretol, Igor sa s ním poznal, tak ma zoznámil. A tam som ho prvýkrát stretol úplne, tak sme sa nejako začali kontaktovať, začali sme spolu chodiť von a ruka v ruke. Áno, začali sme spolu proste cvičiť a tak a už po vonku a odtedy fakt. No, takže takto origin. Nemal si taký problém, že ľudia ťa v kuse spájali, že ty si ten od Resta a tieto kokotiny? No my sme začali s Restom vlastne tie videá natáčať, videá, vieš, na YouTube. Úplne tým sme začali, potom Gym Tips, vieš, áno. Či si to si videli, jak sa má cvičiť, jak sa má cvičiť, áno, Resto, tak tam. To proste úplne najväčšie bolo, si chceli sme tých ľudí rozosmiať, lebo tak my sme takí, no, že radi sa smejeme. A nemal si také, že ti ľudia toto písali, že si od Resta? Ale to napíše človek, ktorý ma videl prvýkrát, alebo čo vieš, a nevie, čo som s tým človekom zažil. Však nech on povie, koľko zážitkov má s Restom a nech ja poviem, koľko má zážitkov s Restom a koľko s tým času trávim a blablabla.